Kámoško, Dakoty ťa pozdravuje. Kto je Dakoty? Taký koko Dakoty. Máte, čo si robil včera? Tvoju mamu. Adam, čo je dneska za deň? Najrokovejší deň v týždni. Útorok. Taký dobrý film som nedávno videl. Kedy? Myslím, že to bolo minulý, kedy som sa pýtal. Bráši, čo tam hľadáš? Včerajší deň? Alebo tvoju mamu, že? Ha, kokot. Ferenci ťa pozdravuje. Kto je Ferenci? Ten, čo ti jebal lávku v kredenci. Čím sa živíte a prečo? Ničím a pre istotu. Počúvaj, čo, nechceš žuvačku inak? No daj. Tak si napovedovačku. Počúvaj, dneska v noci si dávaj pozor, lebo ohlásili, že má byť tma. Pozdravuje ťa Michal. Aký Michal? Ten, čo ťa do ryti pichal. Prosím ťa, nevieš koľko hodín? Asi koľko ti nariť hodím. Maťo, nazdar, čau. Hopa. Nevieš, aký je deň? Viem. Super, díky. Ostrali ťa bíky. Pozdravuje ťa Hutil. To je Hutil. Ten, čo ti kokotom krútil. Ježiš, ty to tam dávaš ako úplný debil. Debil ťa robil. Koľko hodín, Figo? 1:30. Poď ma 30. Pekné okuliare, Adam, to máš nové? Vyprané v pervole. Čauko, mňauko, kakauko. A loď, povedz loď. Loď. Do piči choď. Chalani, chcete niekto niečo pustiť? Ja pustím hudbu. Adam, nevieš, na čo tam dajú tie zámky? Však aby neukradli most. Tu máš to Red Bull. Ako si platil? No, peniazmi. Čusbus, autobus. Pozdravujte Simona. Jaká Simona? Však tá, čo ti vždy rada ponaťahuje pižboňa. Jak sa dostanem na nimi, prosím ťa? Vieš čo, pôjdeš rovno? Až kým nenájdeš rovno. Počúvaj, keby si chcel vedieť. A kebyže nechcem vedieť, tak čo? Kedy ješ dneska do fitka? Asi o 4:00 na nikdy. Počúvaj, nedáš mi napiť? Áno, nedám. Pozdravuje ťa Iveta. Aké Iveta? Tá, čo ti vajka ochytá. No Ivetu hlavne prešiel vlak. Nešli by sme zajtra, že von? Čakali sme zajtrajší radšej, že dnu. Myslíš, že toto je hromozvod? Asi hej, koho zviedol? Kto tam je? Kto by tam jedol? Aha. Čo si mal na nejaký vtipnú kašu? Pozdravuje ťa Maximilian. Jaký Maximilian? Do piči choď. Pozdravuje ťa Majko. Aký Majko? Ten, čo ti oblízal vajko. Prečo si akože sa musel vyspať s mojou frajerkou? Však pre istotu. Ja sa normálne pýtam, že na čo si to spravil? Na chvíľu? Môžem prísť k tebe na večeru dnes? No jasné, ale vadí ti včerajšie jedlo? Vôbec, ja som taký hladný dneska, že... Ja aj tak dojdi zajtra. Mám na teba otázku. Akú? Oblížiš mi klobásku? Povedz loď. Vítaný. No čo, konec, ideme? Konec, ja konec. Pozdravujte Maťa. Aká Maťa? Maťa piči! Eď ketuhárom. Keď tu három, oplieskam ťa károm. Boli? Už odišli? No to by si nevedel. Na zdravíčko. Na zdravíčko, pán Vajíčko. Počuj, jak ďaleko bývaš? Ja som taký unavený už. No, čau unavený, ja som Filip. Pozdravujte Denis. Aký Denis? Tak predsa ten, čo ti lízal penis. To je koho fľaša? Moja. Ne. Čau, tak vidíme sa zajtra. Jak vidíme sa zajtra, vidíme sa teraz, zajtra sa uvidíme. Počuj, čo by sme si dali dneska na večeru? Ja by som si dal také vianočné, že kaprové podkovičky. Odkedy má kapor kopytá? Páne, to je tak trápne už, že to nemôžeme robiť toto. Páne, to nemôžeme ani vydať už. Toto není to, čo chceme robiť, Akože my sme že v pohode v súkromí, ale toto na video je to fakt, že nehumor. Není to vtipné. Dvakrát dosť.